Predstavte si krajinu, kde sa každých 6 sekúnd narodí dieťa, kde 230 miliónov ľudí žije na území trikrát väčšom ako Nemecko dohromady. Do roku 2050 bude mať viac obyvateľov ako Spojené štáty, Nigéria sa stane treťou najľudnatejšou krajinou na planéte po Indii a Číne. Má najbohatšiu ekonomiku v celej Afrike s ročným príjmom $500 milióna, no 70% ľudí prežije z menej ako $2 denne. Krajina, ktorá denne produkuje 2 milióny barelov ropy, produkuje viac filmov ako Hollywood a vykonáva viac transakcií s kryptomenami ako zvyšok Afriky dohromady. V roku 1958 geológovia objavili v podzemí obrovské zásoby ropy a všetci si mysleli, že Nigéria čoskoro zbohatne ako arabské krajiny. Za posledných 60 rokov sa z ropy vyťažilo $600 miliárd, ale bežní ľudia nevideli ani cent. Všetko ukradli politici a generáli. Namiesto prosperity priniesla ropa krvavé vojny o polia, úplatky na každom kroku a ekonomiku, ktorá sa zrúti, keď ceny ropy klesnú čo i len o 10%. Keď barel ropy zlacnie, krajinu zachváti hladomor, nemocnice a školy sa zatvárajú a ceny potravín prudko stúpajú, takže si ľudia nemôžu dovoliť ani rýžu na večeru. V riečnej delte, kde žije 30 miliónov ľudí, došlo za 50 rokov k 7 000 únikom ropy, každé 3 dni sa stane nová environmentálna katastrofa. Čierny kal zaplavil oblasť o veľkosti Belgicka, otrávil rieky, z ktorých si ľudia kedysi brali pitnú vodu, a zabil všetky ryby, ktoré po stáročia krmili celé dediny. Bábätká sa rodia s deformáciami a pľúcnymi chorobami, dospelí zomierajú v 40-ke na rakovinu a otravu a čistá voda sa musí prepravovať stovky kilometrov. Ropné spoločnosti sľúbili, že neporiadok upratajú už pred 20 rokmi, ale neurobili nič, pretože platia úplatky úradníkom a nikto ich k upratovaniu nenúti. V roku 2009 gang fanatikov vytvoril armádu teroru a vyhlásil, že akékoľvek západné vzdelávanie je hriechom proti Bohu, ktorý treba zmyť krvou. Za 15 rokov títo ľudia zabili 350 000 ľudí, vypálili tisíce škôl a dedín do tla a 5 miliónov ľudí zahnali do utečeneckých táborov. Ich najbrutálnejší zločin sa odohral v roku 2014, keď v noci vtrhli do školy a uniesli 276 dievčat priamo z ich tried. Polovica z nich sa nikdy nenašla. Niektoré zomreli v zajatí na choroby a mučenie, zatiaľ čo iné porodili deti, ktorých otcami boli teroristi a žijú v džungli bez možnosti úniku. Armáda je bezmocná, pretože militanti sa ukrývajú v rozsiahlých lesoch s tankami a granátometmi a vojaci nemajú ani vybavenie, ani vôľu riskovať svoje životy za mizerné mzdy. Únosy sa stali biznisom, ktorý gangstrom zarába stovky miliónov dolárov. Každý deň zmizne 50 ľudí a ich rodiny sú požiadané o výkupné. Len v minulom roku bolo unesených 5000 školákov a študentov, pretože rodičia boli ochotní predať svoje domy a autá, aby priviedli svoje deti domov živé. Výkupné začína na $5 000 na osobu. Tí, ktorých rodiny nemôžu zaplatiť, sú predávaní do otroctva na farmách alebo vraždení pred kamerami na zastrašovanie. Polícia za peniaze prezradí gangstrom záchranné plány, takže bohatí si najímajú súkromných bezpečnostných strážcov so samopalmi, aby sprevádzali deti všade, dokonca aj do školy. V roku 1967 sa juhovýchodná časť krajiny vyhlásila za nezávislú republiku Biafra a začala sa vyhladzovacia vojna. Vládna armáda obklúčila Biafru pevným kruhom, blokovala cesty, prístavy a letiská, aby sa tam nemohol dovážať chlieb, lieky ani zbrane. Počas trojročnej blokády zomreli od hladu 2 milióny ľudí, väčšinou detí. Fotografie vychudnutých dojčiac s opuchnutými brúškami šokovali svet. Biafra sa v roku 1970 vzdala, ale ľudia z tohto regiónu si dodnes pamätajú blokádu a veria, že boli ako národ cieľom vyhladenia. Krajinu pretína neviditeľná hranica. Moslimovia žijú na severe, kresťania na juhu a medzi nimi každoročne vypuknú krvavé masakry. Tisíce ľudí zomierajú v stretoch o pôdu, vodu a moc, kostoly a mešity sú vypaľované a celé dediny sú zdecimované, ale páchatelia nie sú nikdy nájdení ani potrestaní.
V severných štátoch súdy podľa šarie popravujú ľudí za urážku náboženstva, zatiaľ čo na juhu kňazi obviňujú malé deti z čarodejníctva a vykonávajú exorcizmus. Tisíce detí boli rodičmi vyhodené na ulicu po tom, čo ich pastor obvinil z posadnutosti démonom. Mnohé boli zbité, vyhladované alebo mučené ohňom. Polícia sa bojí zasahovať do náboženských konfliktov, aby nevyvolala nové masakry. A politici zámerne podnecujú nenávisť medzi veriacimi, aby získali hlasy vo voľbách. Za posledných 30 rokov zmizlo z ropného fondu $400 miliárd. To je ako keby sa 10 ročných národných rozpočtov rozplynulo do vzduchu. Diktátor Sani Abacha počas 5 rokov pri moci ukradol 5 miliárd a schoval ich na účtoch vo švajčiarskych bankách. Časť z nich sa stále hľadá po celom svete. Úplatky sa berú za úplne všetko. Za zápis dieťaťa do školy, za prijatie do nemocnice, za získanie vodičského preukazu, dokonca aj za to, aby vás policajt pustil z ulice. Nigéria sa neustále radí medzi 20 najskorumpovanejších krajín na planéte a je to stále horšie, pretože krádeže sa stali normou na všetkých úrovniach. V Lagose, meste bez kanalizácie, kde 10-krát denne vypadne elektrina a hory odpadkov zostávajú nevyzbierané, žije 24 miliónov ľudí. Priamo v centre mesta stojí slum Makoko, 100 000 ľudí v chatrčiach na drevených koloch nad lagúnou, ktorá sa stala skládkou odpadu a žumpov. Deti nechodia do školy, pretože tam žiadne školy nie sú. Celý deň lovia ryby v otrávenej vode a predávajú ich na trhu za haliere, aby si ich rodiny mohli kúpiť ryžu. Niekoľko kilometrov od slumu stoja trblietavé mrakodrapy, jachtárske kluby a vily ropných miliardárov, ktorí žijú za vysokými plotmi úplne izolovaní od chudoby. Obyvatelia Lagosu trávia 6 hodín denne uviaznutí v dopravných zápchách, pretože cesty sú veľmi nedostatočné a autobusy a metro prakticky neexistujú. V krajine sa hovorí 525 rôznymi jazykmi, čo je jedna z najväčších jazykových rozmanitostí na planéte, viac ako kdekoľvek inde v Afrike. 3 hlavné jazyky sú jorubčina, igbočina a hausčina, ktorými hovorí 100 miliónov ľudí, ale existujú aj jazyky, ktorými hovorí len niekoľko tisíc starších ľudí v odľahlých dedinách. Angličtina, pozostatok britskej kolonizácie, sa stala jediným spôsobom, ako sa rôzne kmene navzájom dorozumievajú. Bez nej sa vôbec nedokážu dorozumieť. Táto rozmanitosť vytvára krásnu mozaiku kultúr a tradícií, ale zároveň podnecuje konflikty, pretože každá skupina sa snaží o moc a kontrolu nad zdrojmi. Listy od nigerijských princov, ktorí žiadajú o pomoc s odčerpávaním miliónov dolárov, sú známe po celom svete. Schému vymysleli miestni internetoví podvodníci. Hovoria si Yahuza Boys, jazdia na Lamborghini a Porsche, bývajú v sídlach a zverejňujú fotografie s kopou peňazí na sociálnych sieťach ako skutočné hviezdy showbiznisu. Tí najlepší zarábajú niekoľko miliónov ročne podvodmi s osamelými staršími ľuďmi v Amerike a Európe prostredníctvom falošných zoznamiek a falošných investičných projektov. Niekedy polícia chytí tých najdrzejších a uväzní ich, ale väčšina z nich platí úplatkami a mladí ľudia ich považujú za hrdinov, pretože tu neexistujú žiadne legálne spôsoby, ako zbohatnúť. V Nigérii sa ročne nakrúti 2000 filmov, na svete je to hneď po Indii, Hollywood ich produkuje 5-krát menej. Filmový priemysel zarobí viac ako $6 miliárd, vytvorí 1 000 000 pracovných miest a sleduje ho celá Afrika, Karibik a dokonca aj Európa. Priemerný film sa nakrúti za 2 týždne s rozpočtom $25 000, pričom sa používajú lacné fotoaparáty a telefóny, no napriek tomu si ho pozrie 1 000 000 divákov. Nigerijskí hudobníci vytvorili žáner Afrobeat, ktorý počuť od Kene po Ganu. Umelci vystupujú na významných svetových festivaloch a zaplňajú štadióny fanúšikmi. Kultúra sa stala jedinou oblasťou, kde Nigéria skutočne dominuje a dokazuje svetu, že Afričania vytvárajú obsah, ktorý môže konkurovať západnej kultúre. Priemerný Nigérijčan je 18-ročný chlapec alebo dievča. Polovica populácie má menej ako 20 rokov, ale nemá prácu ani vyhliadky. 42% mladých ľudí je nezamestnaných. Absolventi vysokých škôl trávia roky hľadaním práce, dokonca aj ako upratovači alebo strážcovia na stavbách. Každý mesiac hľadá prácu 1,5 milióna mladých Nigérijčanov, ale objaví sa len 300 000 voľných pracovných miest. Zvyšok zostáva na ulici bez peňazí a bez výhliadok. V zúfalstve sa niektorí pridávajú gangom a teroristom, zatiaľ čo iní nelegálne migrujú do Európy cez Saharu a more, kde sa každý rok tisíce ľudí topia v nádeji na lepší život.
Nigéria predbehla celú Afriku v transakciách s kryptomenami s ročným objemom transakcií 56 miliárd dolárov, čo je viac ako ktorákoľvek iná krajina na kontinente. Mladí ľudia kupujú Bitcoin a Ethereum, aby ochránili svoje peniaze pred infláciou, obišli skorumpované banky a posielali peniaze rodinám v zahraničí bez prehnaných poplatkov. V Lagose pôsobia desiatky technologických startupov, ktoré získali miliardy investícií a vytvorili aplikácie na prevody peňazí, donášku jedla a online vzdelávanie. Nigerijskí programátori pracujú na diaľku pre západné spoločnosti a dostávajú platy v dolároch, čo z nich robí jedinú skutočnú šancu pre talentovaných jednotlivcov uniknúť chudobe. Každý rok mizne 350 000 hektárov lesa. Za 10 rokov sa vyrúbe plocha o veľkosti celej stredne veľkej európskej krajiny. Čadské jazero, ktoré po stáročia živilo 40 miliónov ľudí v 4 krajinách, za 60 rokov v dôsledku klimatických zmien vyschlo o 95%. Teraz medzi sebou farmári a pastieri bojujú o posledné zvyšky vody a každý rok v týchto stretoch hynú tisíce ľudí a celé dediny. Politici zanedbávajú klímu a životné prostredie, pretože sú príliš zaneprázdnení rozdeľovaním ropného bohatstva, zatiaľ čo rozsiahle plochy pôdy sa stávajú natrvalo neobývateľnými. Do roku 2050 tu bude 400 miliónov ľudí, viac ako celá súčasná populácia Európskej únie dohromady. Ak sa nebudú riešiť problémy korupcie, škôl a zamestnanosti, týchto 400 miliónov mladých ľudí bez budúcnosti spustí vlnu migrácie a konfliktov na celej planéte. Ak však Nigéria využije obrovský potenciál svojej mládeže, svoj kultúrny vplyv a svoje prírodné zdroje, mohla by sa stať hnacou silou rozvoja pre celú Afriku. Budúcnosť celého kontinentu závisí od rozhodnutí, ktoré táto krajina urobí, pretože tu žije každý 5. Afričan a jeho hlas bude rozhodujúci. Ak vás to zaujalo, prihláste sa na odber, aby ste nezmeškali nové epizódy. Všetko udržiavame stručné a výstižné.